Vítajte. Zvykne sa u nás hovoriť, že nie každý deň je nedeľa. Narážam na včerajšiu reláciu, v ktorej sa ani jednému z našich dvoch hráčov nepodarilo získať žiadne peniaze. Jednoducho po 3 kolách skončili obaja v mínuse. Tak dúfam, že to nebude dnešný prípad. O malú chvíľu vám predstavíme 2 nových hráčov. Držte im palce, štartujeme prvé kolo. Tak poďme dnes v ústrety eurám a odštartujeme to v tomto prvom kole 100 pred vás. 300 eur vám môžeme pridať k vašim kontám a tá 100 to je ako bonus. To keď budete 10-krát správne odpovedať do 1 minútky, tak si to môžete už zložiť do vrecka a už to bude vaše. Už vám to nikto nezoberie. Petr, súťažiaci číslo 1, držím palce, štartujeme prvé súťažné kolo. Peší účastník premávky na 5. Chodec. Áno. Pukance po anglicky na 7. Dál. Popcorn. Meno Mopasanta na 3. Gui. Áno. Gui. Sval v ústach na 5. Nevím. Jazyk. Svet po latinsky na 5. Dál. Orbis. Pictus. Revanš na 6. Odveta. Áno, výborne. Priateľ na 7. Kamarát. Áno. Pôvodný obyvateľ Mexika na 5. Indián. Mestic. Azték. Azték. Ukrývané cennosti na 6. Poklad. Áno. Ročné obdobie na 3. Jar. Jar, áno. Nejaké fajky, nejaké krížiky. Prvé súťažné kolo za vami. Sťahujem 100. Peter, súťažiaci číslo 2. Takisto štartujeme aj s vami. Prvé súťažné kolo. Držím palce. Poďme na to. Nehlučne na 6. Ticho. Na 6. Potichu. Potichu. Škoda. Nevesta na 7. Neviem. Mladucha. Nie po maďarsky na 3. Non. Nie. Nem. Od Žiliny máte problém, viem. Smrteľný zápas na 6. Súboj. Agónia na 6. Skupáň na 7. Lakomec. Lakomec, výborne. Predčasné ukončenie manželstva na 6. Rozvod. Výborne. Čajka po česky na 5. Racek. Áno. Priateľ, kamarát na 4. Druh. Áno. Meno panny Orleánskej na 4. Janka. Jana. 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 Zástup na 3. Dav. Zástup. Zástup. Rad. Rad. Uznali vám to? No. Fajn, opravili ste sa. Tak si vás predstavíme po prvom súťažnom kole. Petr, súťažiaci číslo 1. Odkiaľ ste prišli? Já jsem přijel z Brumovic, to je za hranicemi v okrese Břeclav. Břeclav. Od Břeclavy vy ste. Čomu sa venujete? Čo robíte? Pracuji jako lektor počítačové gramotnosti. A vo voľnom čase? Když je čas, tak čtu, dívám se na televizi, na dokumenty nejraději a v případě hezkého počasí si vědu na kole do přírody. Občas na bicykli. Okolo Břeclavy sa mi zdá, že tam máte. Ja, tam samozřejmě LVAčko, Lednicko-Valtický areál, Áno. ten mám projetý, ale v poslední době spíš se sestřenkou jezdím kolem Brna po Moravském krase. Ja, že po tom Brnenskom okruhu. Že už to máte tak zmáknuté, 80 km rýchlosť a poďme. OK, takže Petr, súťažiaci číslo 1 a Peter, zhodou okolností, zhoda náhod, 2 Petrovia, jeden z Českej republiky, jeden zo Slovenska, je odkiaľ? Ja som z Babkova. Je to blízko Žiliny, taká malinká dedinka. Tak preto to nem. Nie po maďarsky. Je to jasné, no. Áno. Po poľsky možno, že by ste vedeli. Možno, ale skôr nie. Skôr nie. Dobre. A čo robíte? Čomu sa venujete vo voľnom čase? Takže zamestnaný som v štátnej správe, no a vo voľnom čase mám teraz 19-mesačného syna, takže rodina, syn, no a chodím ďalkovo do školy ešte. Robím si vysokú školu mediamatiku. To ani voľný čas nemáte. A snažím sa nejaký nájsť. Vtedy chodím na súťaže. Malé bábätko, to znamená, že práca, rodina, synátor, nespanie a ešte aj študovanie. Áno, poznáte to dobre. A štúdium, áno. Tak, páni, držte sa. Druhé súťažné kolo pred nami. 20 otázok, štartujeme už o chvíľu.
Tých 20 otázok druhého súťažného kola je rozdelených do 10 tém. Vyberáte si sami pre seba tie témy. 10 krát budete mať tú možnosť, ale odpovedať môžete aj viackrát, ak náhodou súper odpovie nesprávne na súťažnú otázku a vkladať môžete po stovku tieto čísla, ktoré máte pred sebou 20, 40, 60, 80 a 100 eur. Tu sú témy, z ktorých si môžete vyberať prezývky slávnych, zašifrované slová na písmeno P, či je ten album, v otázke je priestor, americkí prezidenti, divadelné hry, v ktorom roku, známi architekti, novinové titulky, povstania a zbury. Petr, vaša prvá téma? Prezývky slávnych. Prezývky slávnych. Za koľko ju dáte? Za 100. Za 100, maximum. V druhom kole. Ktorý slávny hokejista je známy ako Dominátor? Dominik Hašek. Áno, to je jednoduchá pre vás otázka určite. Dominik Hašek, správna odpoveď, 280, 180. Peter, akú tému vy vyberiete ako prvú pre seba? Skúsme povstania a zbury. Povstania a vzbury. A za koľko? Za 80. Za 80-ku. Proti ktorému ruskému cárovi povstali v roku 1825 dekabristi? Dekabristi. Mikuláš prvý? Mikuláš I je správna odpoveď. Áno, proti Mikulášovi I povstali dekabristi. 260, 280. Petr, opäť sme pri vás a opäť máte možnosť Ešte jednou, prezývky slávnych. vyberať tú istú tému za 100. za stovku opäť. Ktorý slávny cyklista bol známy pod prezývkou Kanibal? Ino. Nie, nie je to správna odpoveď. Peter? Nechcem odpovedať. Že vraj najslávnejší cyklista všetkých čias, áno, Eddy Merckx. 5-krát Tour, 5-krát Giro. Vyšal. 260, 180. Peter? Skúsme známi architekti za 60. Za 60 známych architektov vyskúšate. Vari najslávnejším fínskym architektom je Alvar. Netuším, Niemi. Peter? Alvar Aalto. Tak, presne tak. Alvar Aalto. A Vari najznámejším jeho počinom je Kongresové centrum. Finlandia, presne tak, v Helsinkách. 200, 240. Petr zabodoval, môže opäť vyberať tému. Tak skúsim ešte jednou, známe architekty. Za 100. Za stovku. Tá istá téma. Ktorý egyptský architekt a staviteľ sa preslávil ako staviteľ prvej stupňovitej Džoserovej pyramídy v Sakkare? Imhotep. Je to tak, správna odpoveď. Imhotep. 340 eur. Máte? Peter. Nech sa páči. Tu sú témy, vyberajte. Či je ten album za 100. Či je ten album? Skladby ktorej britskej skupiny sú na albume A Night at the Opera? Beatles? Queen? Beatles, Queen. Queen. Queen, definitívne. Je to správna odpoveď. Queen ešte zaznel v tom pípači, v tom časovom limite, alebo zvukovom limite, ktorý vám ponúkame. Bolo to z roku 1975. Najznámejší hit z toho albumu je Bohemian Rhapsody. Doteraz sa ešte hráva v rádiách. Neuveriteľné. Aj takmer po 40 rokoch. Petr. Divadelní hry. Za 100. Divadelné hry. Jedna z hier Antona Pavloviča Čechova má v titule číslovku. Akú? 3 sestry. Čiže číslovka je? 3. Áno, 3 sestry. Správna odpoveď. Není to málo? Antone Pavloviči? Není. Víte, co myslím? Áno, určite. Zimmermann. Áno. Ale tak 3 sestry. Veľmi známe dielo. 440 eur. Aj vďaka tomu, že ste vedeli odpovedať, máte na svojom konte. Peter má o 140 eur zatiaľ menej, ale môže sa priblížiť Skúsme novinové titulky za 100. témou novinové titulky za 100 eur. 25. júla 2013
V banke v Leopoldove lúpili profesionálni... Lupiči. Policajti. Nie je to správna odpoveď. Petr, budete odpovedať? Ne, děkuji. Profesionálni vojaci. Lúpili v banke Leopoldove. 200, 440, profesionálny zlodej, to je super povolanie. Veľmi rizikové. Nech sa páči, Petr. Vyberajte. No, tak ještě jednou divadelní hry za 100. Ešte raz. Divadelné hry. Aký je luhár v titule jednej z hier Bernarda Shawa? Čestný. Čestný luhár, to je tiež veľmi dobré spojenie. Nie je to správna Nechcem odpoveď? odpovedať. Nebudete odpovedať? Milý. On klame, ale je taký milý, no. Milý luhár, tak sa volá tá divadelná hra Bernarda Shawa. Milý luhár. 200, 340. Peter. V otázke je priestor za 100. V otázke je priestor za 100 eur. Ako sa nazýva priestor upravený na chov obojživelníkov a plazov? Terárium. Terárium je správna odpoveď, áno. 300, 340. O 40 eur zatiaľ Petr s malým náskokom a vyberá si. V ktorom roku za 100? V ktorom roku za 100 eur? V ktorom roku sa začala občianska vojna v Španielsku? 1935. 1935 je nesprávna odpoveď. Peter, budete odpovedať? Nechcem odpovedať, nie som si istý. A mimo súťaže by ste povedali? Typol by som tak 33, 34. Nie. Bolo to Ešte neskôr. V roku 1936, áno. Tak sme vám odpočítali eurá. Uvidíme, či teraz pripočítame alebo odpočítame vášmu súperovi. Peter, aká téma? V otázke je priestor za 100. V otázke je priestor za maximum v druhom kole. Priestor pred rokovacou miestnosťou, v ktorom sa poskytujú rozhovory novinárom, sa nazýva Press room. Nie je to presná odpoveď. Petr, budete odpovedať? Ne. Press foyer. Press foyer. 200, 240. Petr. V ktorom roku za 100? V ktorom roku? A opäť za maximum. V ktorom roku sa príletom na newyorské letisko začalo prvé triumfálne turné britskej skupiny Beatles po Spojených štátoch amerických? A dáme vám aj toleranciu 1 rok. 1964. 1964 je presne správna odpoveď, áno. Výborne. 340, 200. Peter, nech sa páči, aj vy máte možnosť teraz zabodovať. Vyberajte. Či je ten album za 100? Či je ten album? Piesne ktorého speváka sú na albume Monogamný vzťah? Ivan Tasler? Ivan Tasler. Nie je správna odpoveď. Petr, budete odpovedať? To není můj šálek čaje. Rišo Miller. Richard Miller. Richard Miller je vaším obľúbeným spevákom? Jo, můžu ho poslouchat, ale to jsou slovenské reálie, které už jsou nám trošku cizí. Určite, áno. A z tohto albumu nebol až taký výrazný žiaden hit. Monogamný vzťah, možno, že úvodná pesnička, taká najvýraznejšia. 340, 100. Nech sa páči, Petr. Americkí prezidenti za 100. Americkí prezidenti za 100 eur. Ako sa volal prvý americký prezident? George Washington. George Washington. Aj takéto otázky sa občas vyskytnú. Poteší. Áno, pre vaše potešenie. Len ide o to, že kto ich chytí. Peter, nech sa páči. Možno, že aj vy teraz chytíte niečo, čo vás poteší. Skúsme povstania a vzbúry za 100. Povstania a vzbúry. V ktorej krajine vypuklo v roku 1520 povstanie komunérov proti vláde cisára Karola V. V Nemecku? Vo Švajčiarsku. Nepotešila vás tá otázka. Všakže Nepotešila. ani mňa tá odpoveď vaša. Petr, budete odpovedať? Maximálně mimo soutěž. Áno, mimo súťaže. Itálii.
Nie, v Španielsku. V Španielsku. Áno, usiloval sa o prepustenie cisárových radcov a hospodárske reformy. 0,440. Petr, pokračujete teraz vy. Ještě jednou americký prezidenti za 100. Za stovku opäť amerických prezidentov si dáte. Kto sa stal americkým prezidentom po odstúpení Richarda Nixona? Ford. Je to tak, áno. Správna odpoveď. Myslím, že Gerald. Gerald, áno. Gerald Ford. Správna odpoveď. 540, 0. Zatiaľ. Peter, idete. Skúsme novinové titulky za 100. Vyskúšate novinové titulky. 25. júla 2013. Zakladateľ Wikileaks založil vlastnú politickú stranu. Assange. Tak. Presne toto tam bolo napísané. Bez krstného mena Assange. Krstné meno Julian Assange. 100, 540. Petr, už zostala len jedna téma. Posledná pre jedného, pre druhého. Zašifrované slova na P. Za 100. A opäť ju dáte za 100, maximum. Nesúhlas fanúšika. P. Pískot. Piskot, áno. A mohli by sme to aj na súhlas fanúšika. Ja občas pískam, aj keď súhlasím. A to se mi zdá nepřirozené jako starší generaci. Aha. Třeba na koncertech. Místo potlesku pískot. A to je pravda, vidíte. To som si neuvedomil nikdy. Ako prejavujem svoje emócie, že hej, poďme do toho. No. Vyvinulo se to takovým směrem. Aha. Tak radšej budem tlieskať iba, hej? Bez pískania. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Peter, zašifrované slova na P. Tak za ja si dám tú koľko? poslednú otázku za 100. Za stovku aj vy. Obeť cez ňu letí. P. Cez ňu letí. Škoda. Teraz sa mi zdá, že malé okienko. Petr? No jedině zase mimo soutěž přes palubu. Áno. Paluba, aha. Letí cez palubu. Jasné. Teraz mi to došlo. Obeť letí Ale cez to palubu. obeď tam moc nesedí teda. No tak obeť. No tak keď niekto letí cez Taký palubu, tak čo je pasažier by tam bol. šťastný? Je to obeť, no. Obeť, ktorého tam hodili, chudáka. Tak páni, druhé súťažné kolo skončilo. Výsledok je takýto. Išli ste úplne naplno. Úplne naplno. Hrali ste výborne. Peter 640 eur a Peter, keďže išiel naplno, tak pol na pol. Polovica vyšla, polovica nevyšla. To znamená, že respektíve trošku viac nevyšlo, lebo mali ste nahraté aj Niečo eurá začiatku. z prvého súťažného kola. Ste na nule, ale mohlo by to byť aj horšie vždy. Mohlo. Áno, aj lepšie. Tretie súťažné kolo je pred nami, pozývame sledovať. Tak, bez dlhého úvodu môžeme hneď odštartovať tretie súťažné kolo témami, ktoré čakajú na našich dvoch hráčov. Pôvod slov, syndrómy, muži na písmeno M, technologický biznis, Leonardo da Vinci, skratky s bodkami, cudzokrajné rastliny, pracovný nástroj v úsloví, SAV, Slovenská akadémia vied, a opravte chybu. Petr. SAV. SAV pošlete súperovi, Slovenskú akadémiu. Za koľko dáte, Peter? Za 250. Za 250. Otázka, v ktorom meste je Ústav fyziológie hospodárskych zvierat Slovenskej akadémie vied? Tipnem si v Nitre. Nitra nie je správna odpoveď. Je to v Košiciach. V Košiciach je Ústav fyziológie hospodárskych zvierat Slovenskej akadémie vied. To znamená, že 250 sme odpočítali. Máte ju tam pri svojom mene s mínusom a vyberáte pre súpera akú tému? Skúsme opravte chybu. Opravte chybu. Za 100. Za stovku, Petr. V roku 1955 bola udelená Nobelová cena za literatúru norskému spisovateľovi Haldorovi Laxnessovi. Kde je tam chyba? Nemám ponětí, takže v roce 1956. Že by sme tam takúto chybičku urobili. Nie, bolo to v roku 1955, ale spisovateľ bol islandský. Halldor Laxness nebol norský spisovateľ, ale islandský spisovateľ. 540, 250, stovku sme odpočítali aj vám, Petr. A pokračujeme v treťom kole, druhým vašim výberom. Syndromy. Syndrómy. Za 350. 350, Peter riskuje.
Jeden zo syndrómov bol nazvaný podľa mesta, v ktorom bola skupina rukojemníkov držaná 5 dní v banke. O ktoré mesto ide? Štokholmský syndrom. Je to štokholmský syndrom, áno. Preňho je charakteristická citová väzba medzi zajatcom a väzniteľom. Tak. 100, 540, risk Petrovi vyšiel, dostal sa nad nulu, má stovku. Pôvod slov. A vyberá pôvod slov, Petr. Za 100. Za stovku. Slovo makadam sa používa pre pomenovanie vozovky upravenej zo štrku. Z čoho vznikol tento názov? To je takový český, no v tomhle případě slovenský přepis jména McAdam. Čiže podľa mena McAdam. Toho, kdo to vynalezl. Presne tak, áno. McAdam bol škótsky inžinier. John McAdam, ktorý to vymyslel. 640, 100, Petr. Cizokrajné rostliny. Cudzokrajné rastliny. Za 350. Za 350. Peter. Olejnaté plody, ktorej tropickej rastliny, vysokej asi 20 až 40 cm, dozrievajú v zemi. Arašid alebo burský orech? Arašid. Tropická rastlina sa volá... Arašid. Arašid? Tak sa nevolá tá tropická rastlina. Tropická Podzemnica rastlina sa... olejná. Podzemnica olejná. Ani ste sa neopravili. Mali ste možnosť. Bohužiaľ, tento raz to nevyšlo. Ideme ďalej. Minus 250, 640. Peter, vyberajte. Dáme technologický biznis. Technologický biznis. Za 100. Za 100 eur. Ktorá firma vytvorila v roku 1994 otvorený štandard pre bezdrôtovú komunikáciu s názvom Bluetooth? To bude jenom tip. Nokia. Nie je to správna odpoveď. Ericsson je správna odpoveď. Tesne vedľa. No. 540, 250. Petr, vyberajte. Ešte dvakrát budete každý odpovedať. Hráte o maximálne 700 eur. Pracovný nástroj v úsloví. Pracovný nástroj v úsloví. Peter? 350. Už musíte, samozrejme, nič iné nezostáva. Ktoré úslovie charakterizuje nového horlivého pracovníka? Nová metla dobre metie. Nová metla, tak. Nová metla dobre metie. Výborne. Je tam ten nástroj metla. 100, 540, tak Peter ešte stále s teoretickou šancou uspieť. Skúsme Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Petr? Za 100. Za stovku. V ktorom storočí prežil Leonardo da Vinci väčšinu svojho života? 15. 15. storočie je správna odpoveď. 1452 až 1519. Výborne, výborne. Perfektné. 1452 až 1519. V tom 16. prežil len 19 rokov. Oproti tým takmer 50, ktoré prežil v tom storočí 15. Výborne. Správna odpoveď. Posledná téma pre Petra. Aká? Aha. Skratky s bodkami. Skratky s bodkami. Za 350. Dáte za 350, ste hráč. Čo znamená skratka AD? Anno Domini tohto roku. Alebo toho roku Anno Domini. To vám nemôžeme uznať, lebo to sa píše veľkými písmenami AD, ale malými písmenami AD skratka znamená od dnešného dňa. Adato. Takže minus 250, 640. A teraz sa rozhodne, s akou sumou odíde ako víťaz v dnešnom dueli Petr. Tak koľko dáte na poslednú otázku? Zostanú té stovky. Stovka, jasné. Posledný predstaviteľ niečoho, mužina M. Metuzalem. Aj taký slávny film bol. Mohikán. Mohikán, posledný Mohikán. Nenaskočilo. Taký krásny, romantický film. Tak, tretie kolo skončilo. Takto hrali naši hráči. Petr 16-10, 540 eur. Peter 12-13, minus 250 eur. Peter to mal ako na hojdačke. Raz áno, raz nie. Raz áno, raz nie. Viete, čo sa mi páčilo? Že ste išli naplno. Že ste hrali úplne naplno celú hru od začiatku až do konca. To znamená, že toto vám neodovzdám, toto odovzdám vášmu superovi, ale toto je ako spomienka na náš duel. Všetko dobre, hlavne držím palce
nech mali spinka. Ďakujem. Nechá ocina sa vyspať. No a Petr ide prvýkrát vyberať peniaze. Peter, pre vás v dnešnom účinkovaní duelu iba dve veľmi milé povinnosti. Prvá, vybrať si peniaze z bankomatu. Druhá, odpovedať na jednoduchú otázku moderátora. 2013 2013 vstup. A teraz tá jednoduchá otázka. Idete alebo nejdete ďalej? Je tady u vás fajn, tak to zkusím ještě jednou. Výborne. Správna odpoveď. Polovicu vstupenka do ďalšieho kola. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. S Petrom sa teda uvidíme v ďalšom dueli. Vás takisto pozývame sledovať v pravidelnom čase. Želáme pekný večer. Dovidenia.